Nielen u nás vládne zima, ale husto nasnežilo aj v Alpách, v Rakúsku, ale aj v Česku. U nás sa snehové vločky objavili nielen na severozápade, krajnom západe, ale snežilo aj v Bratislave. Smerom na východ pršalo, a to aj mrznúco, takže sa tvorila poľadovica. Dobrý večer. Počasie na Slovensku ovplyvňuje tlaková níž, ktorá sa spolu s frontálnym systémom presúva zo severného Talianska nad Ukrajinu. V noci a zajtra poputuje ďalej nad západné Rusko. Súčasne sa nad Alpy presunie tlaková výš, ktorá počasie postupne zlepší. Medzi spomínanou tlakovou nížou a tlakovou výšou k nám začne od severozápadu prúdiť studený vzduch, v ktorom vystúpia zajtrajšie teploty len na -6 až +1 stupeň. Zrážky sa vyskytnú na mnohých miestach, cez deň od západu ale postupne ustanú. Vietor bude fúkať od severozápadu až severu rýchlosťou do 35, v nárazoch okolo 55 km za hodinu. Popoludní však postupne zoslabne. Na cestách sa bude tvoriť opäť poľadovica, v noci má ešte snežiť a pozor treba dať aj na snehové jazyky a záveje. V noci bude na mnohých miestach snežiť, v južnej polovici stredného Slovenska a na východe spočiatku pršať, alebo to bude dážď so snehom. No a do rána sa nám ochladí na -2 až -9 stupňov. Prvá adventná nedeľa prinesie od západu postupné zlepšenie počasia, ale zároveň aj ochladenie. Bude veterno, takže na pocit nám môže byť ešte chladnejšie. Na západe sa spočiatku vyskytnú miestami snehové prehánky, ktoré však najmä popoludní zoslabnú a zmenší sa aj oblačnosť. Bude chladno od -3 stupňov do 0. Stred krajiny bude najprv oblačný až zamračený, na mnohých miestach so snežením alebo so zmiešanými zrážkami, neskôr sa oblačnosť zmenší, teplota -6 až 0 stupňov. No a na východe bude tiež spočiatku na mnohých miestach snežiť, neskôr popoludní od západu zrážky zoslabnú a zmenší sa aj oblačnosť. Teplota vystúpi na -4 až +1 stupeň. Na horách bude spočiatku tiež na mnohých miestach snežiť, neskôr sa oblačnosť o niečo zmenší a postupne ustanú aj zrážky. Vo výške 1500 metrov sa výrazne ochladí na -11 stupňov. Tlak vzduchu ten začne zajtra silno stúpať. V pondelok a v útorok bude prevažne polooblačno a zrážky sa vyskytnú len ojedinele. V pondelok vystúpi denná teplota na -7 až +2 stupne, ale v noci v dolinách a kotlinách prituhne až do -21 stupňov. V útorok bude cez deň od -2 do +3 stupňov. V stredu má miestami snežiť, na juhu aj s dažďom, teplota -1 až +4 stupne. Vo štvrtok bude snežiť na väčšine územia, na juhu opäť s dažďom, teplota -2 až +4 stupne. Zajtra sa nám teda ochladí, teplo sa oblečte. Pekný večer. Tento program